Transformujte liečbu svojich pacientov pomocou Dental Monitoring. Toto je Kate. Kate si dohodla stretnutie vo vašej ambulancii za účelom vyrovnania zubov. Keď komplexné klinické vyšetrenie potvrdí vašu diagnózu, predložíte plán liečby a načrtnete náklady. Kate teraz môže začať s liečbou. Na začiatku akejkoľvek liečby, či už pomocou vyrovnávačov alebo strojčekov, predstavte pacientom Scanbox Pro a požiadajte ich, aby si stiahli aplikáciu Dental Monitoring. Vďaka tejto aplikácii bude Kate môcť sledovať vývoj svojho úsmevu, nech je kdekoľvek, a zostať v kontakte s vami a vašimi zamestnancami. Ako to funguje? Je to veľmi jednoduché. Vo vami nastavených intervaloch si Kate skenuje úsmev pomocou smartfónu a Scanbox Pro. Fotografie spracováva a analyzuje naša platforma umelej inteligencie, ktorá automaticky generuje upozornenia na základe protokolov, ktoré budete mať vyvinuté špeciálne pre Kate. Ak všetko pôjde dobre, Kate nemusí chodiť do ambulancie tak často a klinickú starostlivosť v ambulancii môžete zamerať na pacientov, ktorí to najviac potrebujú. To nie je všetko. Vieme, že chcete zostať v kontakte s Kate, aby ste mohli riadne sledovať jej liečbu. Naša aplikácia veľmi uľahčuje odosielanie personalizovaných správ, dohodnutie stretnutí a odosielanie pokynov alebo fotografií s poznámkami. To je jasné. Dental Monitoring je výhrou pre lekárov a pacientov. Na čo čakáte?